Je na druhé kolo prezidentských volieb. Obce finišujú s úpravou volebných miestností. Viacerí voliči sa presúvajú na Slovensko. Dnes napríklad pricestovali stovky z nich vlakmi z Česka. Pravidelnými spojmi, ale aj mimoriadnymi vlakmi a autobusmi. Tie prepravili študentov bezplatne. Organizovalo ich občianske združenie Mladí. Vo vlakoch bola zakázaná propagácia kandidátov. Praha, hlavní nádraží, tesne pred 11:30 odchádza mimoriadny volebný vlak. Odviesť sa ním mohli slovenskí voliči z Česka zadarmo. Peniaze na to iniciatíva vyzbierala vo verejnej zbierke. Prispelo viac ako 1000 darcov, ktorým sa spoločne behom týždňa podarilo vyzbierať viac ako 30 000 eur. Je to najrýchlejšia cesta domov a skvele to vybavili. Je super, že takýto vlak existuje. Nemáme možnosť voliť zo zahraničia, tak je to super možnosť hlavne teda pre študentov, ako som ja, aby sme sa mohli dostať naspäť na Slovensko a voliť. Iniciatíva zdôrazňuje, že projekt je apolitický a nepodporujú ním žiadneho kandidáta. Podpora akéhokoľvek kandidáta bola vo vlaku zakázaná. Ak to bude počas cesty, tak bude musieť z vlaku vystúpiť. Kapacita vlaku nestačila a organizátori museli pridať vozeň. Ani to však nebolo dosť a z Brna museli vypraviť 2 volebné autobusy. V Českej republike študuje viac ako 20 000 mladých ľudí zo Slovenska. Občianske združenie Mladí prepravilo vlakom a autobusmi 752 ľudí. Študenti z volebného vlaku hovoria, že je dôležité, aby sa vo voľbách vyjadrilo čo najviac ľudí. Pretože máme nejakú slobodu hlasu a myslím si, že je to veľmi dôležité využiť. Napriek tomu, že sme v Českej republike a študujeme, tak je to stále v nejakej forme náš domov a domovom to zostane. Ja si myslím, že je dôležité, aby sme išli voliť aj v druhom kole, pretože záleží na tom naša budúcnosť. Volebný vlak priviezol voličov z Českej republiky aj pred parlamentnými voľbami minulú jeseň. Oliver Remiáš, RTVS. Slováci sa zo zahraničia vracajú na voľby aj letecky. Či už sú to krajania žijúci v zahraničí dlhodobo, ale napríklad aj študenti. Podľa odhadov najviac voličov prichádza okrem Česka aj z britských ostrovov. Už v piatok priletelo na košické letisko mnoho Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorí prišli na Slovensko odvoliť. Viacerí z nich to spojili s dovolenkou, či s návštevou rodiny, či priateľov. Ja som si vybral dovolenku v Švajčiarsku. Samozrejme som prišiel a využil som príjemné s užitočným, pôjdem navštíviť rodinu a pôjdem aj voliť. Aj napriek tomu, že žijeme v zahraničí, tak stále nám na našej krajine záleží. Na prvé kolo sme bohužiaľ nemohli prísť, ale využili sme čas aspoň na druhé kolo. Podľa údajov najväčšieho predajcu leteniek na Slovensku sa najviac Slovákov vracia domov odvoliť hlavu štátu z Londýna. Veľa ľudí využíva aj letecké spojenie metropoly Východu s Prahou. Odvoliť chcú nielen Slováci dlhodobo žijúci v zahraničí, ale napríklad aj študenti, ktorí žijú v cudzine dočasne. Žijeme v demokratickej spoločnosti, tým pádom by sme to mali využívať. To, že ide predovšetkým vlastne o mladých ľudí, je určite potešiteľný fakt, že na touto krajinou asi nelámu úplne palicu a že sú ochotní investovať čas, prostriedky na to, aby tu prišli a ten svoj hlas vo voľbách odovzdali. Na letisku sme natrafili aj na ľudí, ktorí sa z rozličných dôvodov druhého kola volieb nezúčastnia. Ide o to, že sme mali výlet do Londýna a vlastne bolo to objednané už skôr, čiže takto teraz vyšlo, bohužiaľ. Vo všeobecnosti prílety v týždni pred voľbami narástli podľa predajcov leteniek o 70%. Ondrej Behún, RTVS.